majú čo povedať, takže nech sa páči pán primátor Robert Gašparík a takisto dobrý deň, prajem. Pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, ktorý vyberie mikrofón, a je to Miško Bartek. Dobrý deň, prajem, Bánovce, drahé naše mamičky, babičky. Som veľmi rád, že ste prišli na to naše podujatie, aj keď trošku stranické, ale v prvom rade myslíme na vás, na ženy dnes, pretože vy ako ženy máte takú jednu danosť, ktorú my muži nemáme, a to je priniesť na svet nový život. A o to ste vy od nás lepšie, dokonalejšie ako my muži. Takže za toto vám patrí naozaj jedna veľká vďaka, pretože to je taký malý zázrak, keď na svet príde nový život. Chcem vám poďakovať za to, čo robíte pre rodiny, pre svoje deti, pretože ste pri nich od toho narodenia až potom cez školu a možno aj v dospelosti ste im oporou. Takže určite jedna veľká vďaka. Byť matkou je naozaj poslaním, ktoré teda nie je také veľmi jednoduché. To je toho malého dieťaťa, keď je chorób. Určite nemáme tú danosť ako by privázať na svet nové životy. No môžeme podpísať každé jedno slovo a môžeme povedať,